Dobrý deň, dámy a páni, vítam vás pri ďalšom videu zo zombie apokalypsy. Už nejdeme na easy, už ideme na normal. Potom, najbližšie pôjdeme na hard. Takže ideme na normal. Zapíname. Koľko sa to musím naladingovať? Ideme na to. Takže vyzerám ako fakt. Wow, Mart, yes. Takže našu prioritu číslo 1, som strašne pokrovaný, a bude asi nájsť si nejaké obete. Nejakých smradov. Nie sú zombíci, keď ich potrebujem, no tak. Inak na mňa útočia, ma zabíjajú, ale ich potrebujem. A tam je, kamoško, dobre, a tam sa to celé rozbieha. No čo, kamoško, čo mi urobíš? Daj mi facaka, tam. Bože, chytaj. Tam. Nebu. A prachy naval. To tak hlasno, že ty kokos mi tu vybije uši, ale tu máme limču. Ježiš, pardon, kyňa, čo ty chodíš vedľa limči? Bože, strašne to seka teraz. Počkaj, to je divné. Dechni, dobre. Či? Čo tu ty robíš, ty starý klam? Kde máš prachy? Som prachy nejedlo. Som dosť plný. No konečne, už sa to tu rozbe... Americký futbal, poď si zabehať! Nerob. A zamestnali sme si tu kamera, Robo. Ahoj, Robo, čo tu robíš? Kde má Robo? Smrad mi nekradne prachy. Zlodej jeden. Čo? Áno, mám prachy silná. Prachy na zemi, ne, to sa tu. Jonas, no tak určite tuto hráčov všetko berú a sa ty moja kamoško. Ježiš, mi dávajú také yes, to skrinka. Neviem, čo to znamená. Veľkú predpoveď počasia. Budeme sa tu byť. Tak dámy a páni. No, vyzerá to tak, že máme 550 € a môžeme kúpiť našu obľúbenú zbraň. To som mal v minulom videu, ale to smrada zabíja. Čo po mne nepalíš? Koľčík je minútu naváľ, ja som hladný a smradom. Ty otravuješ, daj mi tvoj, kamoško, akože no tak, ja sa s vami teraz nechcem byť, ste otravuješ. Čo mám na nohe, ja to otravuje, ale že fakt, že... Tak, tu je zbraň, toto je náš siláčik a máme ho za 525 kus. Normálne, počkaj, čo to robím? Normálne, toto je asi najlepšie, to je na 100%. Novo prachy. Viem si to od Johnika a máme iba 3 minúta. Prachy na zemi, daj mi pokoj. Na starom stavbom mám tu občas dostaneš padáka. No. A dnes som tak, že nemínam si zbytočne žiadny nápad. Je to dobrá hra. Ak sa vám táto hra páči, tak dajte like, čo chcete, to mi je jedno. Budem rád, a dáte nejaký vaši koment alebo takéto niečo. Tak, ukáž Santa Claus už ďalší Vianoc netrávi. Kukus, neotravuj ma, chlape. Všetké sa nebijú. No. A ty odkiaľ ideš? Neviem, či máš nejakú... Škola! Dobre, sú iba žiadna škola! 11! 600 € z manky, kukus! To je normálne, že najlepšie zarábanie peniazí. Normálne, keby to takto existovalo, tak normálne vykrádam už dávam takýto zločinec s hotdogom. Dávaj prachy, dobre, dneska si ich nezobrala. Cvičíme. Čo, Robo? Robo,
Nožice otravuje. Táto moja sportovkyňa. Zdechnutá už na zemi oddychuje. Ty koko. Ja som myslel, že to ne... Prachy sú moje! Ja vám nedám! Pizza! 3 euro! Ty koľko sa to všetko bolo? Dobré sportovky, nejaké prachov. Koľko to stavbára? On nemá jedlo, ty kokos, čo je to za stavbára, ty kokos? Ty musím mať... Dobrá som staja. 950, áno. To si zo mňa robíš srandu, takže no tak. Ja, bože. Niečo ma bolí. Toto som ja, Trsňák Michal. No, máme. Nie, bože, otravujú. Otravujú, neotravujte. Vy smradi jedni. No. No napad vlastne. 575 mám, tak ma napadá, že si tu postavím toto Ečko a dáme tam toto. Dámy a páni, 300, one, niečo ešte, tu mám takúto fakt. Áno, zabij ho, daj mu pecky, daj mu také fakt, máme také hajzlače. Zoberiem si zombika, hej. Dúfam, že ti to nebude vadiť, ale vlastne mne to je jedno, lebo ma nezaujíma. Ježiš, zombíci. Jedno, poďte na smrť. Ne, ženská mi to zobrala. Čo ma by? Haló, čo je kradne? Poď si ju zarábať. Keď nie to chce, tak musí zombika zabiť. To je zasúžno. Vychovanie trochu. Úctu, ku lepším. Dneska je s preveďou. 500 euro za robenie 3-minútovo. Ojej, dobre, taký Steph Hart, neviem, co to je. A teraz dám signál. Ježiš, otravuje. Nie, neotravuj, ty sračka jedna. No. Srači mi tu robia zle, tak proste takých nemám rád. Takže, tak som priznám, ja takých nemám rád. Ale no, farmári! Čo? Ježiš, čo si dovolil farbu na mňa utočiť? Takže máme ešte 66. Dajú také damage, dobre. Zober si tú farmárku, ja na ňu seram z vysoka. Dneska je s medveďou. Otrávuj, rob si čo chceš. Z toho vynechaj. Daj, rýchlo, zbraním, nejaké poriadne. 40. Nie, to je kamarát. Toto. Lift. A poď sa biť. Máme normálne 275 krát, to môžeme prebiť, ale máme iba 88 minút. Už. Máme! Huhu! Toto je dnešná robota. Zarobíš si tým, že zabiješ čo najviac ľudí, žiadny šéfu, ktorý ti dá padáka, iba ty, keď otravuješ. No to kúchaš. Hop, skočíme. Čo ty otravuješ? Ty tu neobsmrdaj, kamoško. Určite sa máte stória! Pobíjaš? No neotravuj ma ty tu, lebo ma naštveš. Ale prachy. Nebem. No je táto jedna pochovaná. Podľa nejak debil. Parádu prachy, dávaj! No, bude svetovaný tu. A to nebudú. Banán, jablčka, ja budem zdravý, juhu! 125, dávaj, ukačom, tam mi predaš 4. To asi nie. Toto nie, to je slabé. No, nič. Teraz som
za 425 nič nekúpi. Oh my goodness. Čo? Je to presne, čo tady? No to je... No, jebem na jevi. Normálne, 500 máme, no. Tak dneska si to asi... Ha, otravujú. Dobre, nepáč po mne, ty kamočko, ma nasereš. Toto sú moje prasky, moje som tu počítať, blablabla. To som normálne zajebaný. To sa mi páči. No počkaj. Takéto brokovničky toto máme. Nie, to je 600. Čo? To je M2? Ty kokos. To je najlepšie. Neotravuj. Santa Claus! Čo ty robíš? Som ťa už zjebal. Už si dostal. Čo ty otravuješ, farmár? Ježiš, ja som normálne. 34 HPčok, tak toto asi bude koniec videa. My si nehovoríme, my sme Slováci. A čo to mi toto robí? Trošku divné. Yes! Prachy. Hore prachy. 600. Tu 600. A poďte sa piličiť. Ježiš, ja ostal som. To zabíjanie. Dneska dostanete, chlapci. Chcete po ricke od mamičke. Ty kokos, dávaj, ja som tu najdržší. Áno, toto je presne zbraň pre mňa. Ja som tu, ja to otravuje. Ja som tu presne vedel normálne. Najlepšia zbraň, presne čo kúpim. Ja mám 6 HPčok, ty kokos, čo je? Ale ja neviem, ako získavam drevo. No to sa mi bude hodiť asi. Ja som zabudol na tie strely, ja to nesem stáť. Dobre, no tak toto bolo asi trošku kratšie video. Čaute.